Ty kokos, jakie zvuky to robí, bo... To jaké zvuky motora, to je čipnutý golf. Najlepší ide teraz. Druhý po... To čo máš za kabriolet? Ja sa rozplačem. Hlavne vyhýbaj, lebo ti to môže koleso... Amigo! Amigo! Tu aj. Dobre, bacha, teraz diel proti. Amigo! Dobre, žiješ. Dobre, ešte chvíľu... Puzma! Zelená! Nazdar ľudia, dneska je tu francúzsky pes, opäť z dovolenky som sa vrátil, lebo ja iba dovolenkujem. Každopádne názor ľudia, zdravá stvaler, ja vás dneska vítam opäť s webkou psa, lebo ste si to písali do komentárov, nikto to nepísal, iba Fetoš. A každopádne dneska som tu s Tribitom, Fetošom a Maťkom, čaute chalani. A Tribit nás opustil z nejakého dôvodu. Zlý button, sorry. A Tribit, come back, prosím. Tribit, a dneska sme sa rozhodli, že budeme hrať. Počúvajte správne, veľmi dobre, nastavte uši. Budeme hrať skill test v Robloxe. Máme tu takéto auto. Reálne môžeš si ešte aj hudbu púšťať, ty kokos. A pozeraj, môžeš tu trúbiť, môžeš tu zapínať svetla, proste môžeš sa tu, ja neviem, respawnovať v tom aute. Našou úlohou bude prejsť celý tento obstacle course, alebo jak to nazveme, proste túto mapu. Dobre, takýto skill test. Ty kokos, jaké zvuky to robí, bo... To jaké zvuky motora, to je čipnutý golf. Ja to chcem počívať. Počkaj, auto nehoda. To je... Kamo, to je turbo, to je normálne turbo. Čiže my to musíme prechádzať, potom sa vieš spavnúť, alebo teda rebirtnúť a za rebirt si vieš kúpať lepšie auta. To mi páči, že tu vieš proste aj trubiť, všetko jak má byť, ideme ďalej. Ty kokos, to bolo close. Dobre chalani, ja vás tu čakám, ja som... Škoda, že sa tu nedá driftovať. Poďte, a už tu mám niekoho. Kto sem došiel? To je Mašťo, ja počkaj, stojica, čakáme. Toyota Corolla, ďalší 3 videa, ešte čakáme na Fetoša. Fetoš si spadol? No, bro. Kohoda tak vykrútil. Čo bolo? No ja idem sem, aby som sa respálnol potom. Kokos, ty máš riadnu Pimp My Ride hydrauliku. Ty kokos, počkaj! Poné! Čo ti dá? To je jaké cool. Počkaj, idem rovno. Bože, tie zvuky motora, to je golden. Takto, kamoško, takto znie Supra. On je Supra Turbo. Takto. Dobre, Ježišmaria. Ježiš, jak mi to zjape, keď padáš dole, jak to piští. Nie, to čo mi, one, kolesa mi ty kokos odpojilo. Jakú, som dostal mechanickú onu, normálne nápravu. Boj. Nie! A ja som to prešiel. Let's go. Ja som to prešiel, neviem ako. 6x6, kamoško. Hop. Pozor, chlapci. Najlepší ide teraz. Čakaj, pozor. Ježiš, to čo? Tu sa šmíka, tu je nejaký ľad, alebo čo? Dal som to. Preskočiť. Néééé. Druhý po... Ja sa to seknutý. 3, 2, 1. Let's go. Ježiš, tu je nejaká voda. Nie, na konci. Nie, na konci. Kámo, ja by som chcel vedieť, z akého, skade stiahli tie zvuky. Nice, jak ťa rozložilo. Pozor, to čo máš s tým autom, Masťo? Ty musíš čakať, ono to ide hore. Rýchlo. Dobre, dal som to na jednu šupu. Ty kokos, ja som to dal jak šéf som to dal. Ale nič z toho. To čo máš za kabriolet? Ale tu ja, jak si to prešiel? No ten kabriolet zachránil. Nie. Dobre, dal som to. Easy as... Jak som sa flipol. Čisté GTAčko, ty kokšo. Dobre, teraz takto, pekne, opatrne. Pekne, sprava doľava, zľava doprava, let's go. Úplne to tryhardím, ty kokos. Tribitoš, čau. Niečo ma odinštalovalo dvere, ty kokos. Lava je tá pravá cesta. V každej hre, deti, zapamätajte si to. Returence. Ej, pozor, sem tady. Ty kokos, jak ma rozbilo. To jak máš prejsť po tej láve? Jak si prešiel po tej láve? Aha, ono sa tam spavne, ona platforma. Ja si už viem, ako si... Ono sa tam spavnla platforma. Môžeš driftovať? Jasné. Ty kokos! To bol dobrý drift, no otočilo ma na druhú stranu. Ďakujem ti krásne, Fetoš. Pozor idem! Ty kokos! Nie! Na kom stage? Toto je asi najlepšia, chalani, toto je reálne najlepšia Roblox hra, ako sme kedy hrali. Jaj, jaj! Jak ma od... Počkaj, asi na to zapnem svetla, to bude tým, že mám vypnuté svetla, tak ma policia chytá. Vrom, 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 oj! To bolo close, to bolo close. Tu sa to buglo, mne sa to buglo! Dobre, už to ide. Dobre, som tu, som tu. Ty kokos, tu je nejaký kozmodisk. Jaj, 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 jaj. Tak toto bude ťažké, ten kozmodisk. Pre lepšiu chrbticu. First person, ty kokos, to čo je? To je najhoršie, čo som mohol spraviť. Dobre, počkaj na tom. Joj. A robí mi to nervy. Ja to nacúvam. Ja to na... Zadný pohon. Á, čokolo máš tak rázne. Borarum! Nie, ja som to začakol. Čo som tam mal robiť? Ja ty čakáš na platforme. Nemá sa sem. Celý život. Nie! Jo, jak ma ono rozobralo. Ja nemôžem prejsť do me... Kryptobaron. Ty kokos, jak som cez chrbticu. Toto je moja bežná cesta do Teska. Teleport! Ježiš, ja som sa mal trafiť do toho zeleného. Aj mňa buglo? Áno. Musím zomrieť. Hraj DJ. Zahraj mi na tú nôtu. A ten DJ v krajine, kde sa piesok lial. Kde sa piesok lial? Je to dosť blízko. Tam, kde sa sypal vodopád? Kolenč, stanky. Stanky? Ne, tanky. Stanky! Roblox je môj život, ja som si na tom postavil kariéru, ktorá mi potom cez v januári zomrela. Tanky MP3 ma tu rozložil. Na konci. Na konečnej. Nie. Pozri sa, on to prejde na prvýkrát, ty kokos, ja sa rozplačem. Čo je za to on? Poď, ťahaj. Jak mi koliesa rozhodol. Prečo je to tu neviditeľné? Kokos, ja mám, aby ste videli, chalani, počkajte, aký mám ja Jeep, vidíte to nejak? Jaký Jeepoš? Ne. Si kúpil? Nie, kámo, však nemám zadné kolesa. Nie, nie, do pekla. Nie, teraz mi toto robí. Toto mi ide robiť napriek. Ty kokos, jak sa mi koliesa rozleteli. Jasne, čo som ti ja spravil, jufú. Vieš, čo si mi spravil? Nie. Bavíš sa? Áno. Doslova bomba. Pozri sa, ty kokos, jak ma rozložilo, jak Lego. How long is this going to take? To zajtra tu budeme. Kámo. Veď ale daj ma hore, alebo rob dačo. Mne motor, vieš, odfluslo. Tak teraz ide Mone jak Flintstone. Prestaň. Musím prejsť, tež to červené. Bomboniera. A keď sa dám takto? Nie, to ťa tam stakne teda chvíľu. Musíš proste tam tak kľúčkovať. Daj sa medzi. Dobre, pohode, som tam, chalani. Ja žijem. Ja stále žijem. Už nie. Nesmrteľné auto. Auto nesmrteľné. Hlavne vyhýbaj, lebo ti to môže koleslo. Amigo! Amigo! Tu aj. Dobre, bacha, teraz diel proti. Amigo! Dobre, žiješ. Dobre, ešte chvíľu. Puzma! Zelená! Som tu! Ci kokos. Ok, dámy a páni, to by bolo na všetko. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like. Ak sa ti video nepáčilo, tak daj like, aby sa nikdy nevracaj. Ja ďakujem chalanom, že tu dneska so mnou boli. A dúfam, že sa vidíme aj na budúce. Viacej takýchto autíček, ak by ste chceli, píšte dole do komentárov. Majte sa krásne a chalani, nazdar!